Je útorok 4. august, vítajte pri správach. Začneme novými údajmi o korone. Čísla sú opäť o niečo menšie. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 9590 osôb, z toho 287 vzoriek bolo pozitívnych. Na umelej pľúcnej ventilácii je momentálne 143 pacientov v celom Srbsku a za posledný deň zomreli 7. Ústav pre verejné zdravie Vojvodiny informuje, že vo Vojvodine je najviac aktívnych prípadov nákazy koronavírusom práve v Novom Sade, kde je evidovaných okolo 1790 prípadov. V ďalších častiach Vojvodiny je registrovaných ešte 2000 nakazených osôb a tie sú najmä vo veku od 20 do 49 rokov. V klinickom stredisku Vojvodiny je momentálne hospitalizovaných okolo 300 pacientov, na pľúcnu ventiláciu je napojených 24. Vo vojenskej nemocnici v Petrovare dine leží 24 pacientov. Situácia vo Vojvodine je podľa epidemiológov zatiaľ stále nepriaznivá. Väčší počet nakazených je aj v mestách Subotica, Sriemska Mitrovica, Kikinda, Pančevo či Ruma. Dnes sa v Rači v Republike Srbskej konalo stretnutie pri príležitosti 25. výročia Dňa spomienky na všetky obete a prenasledovaných v ozbrojenej vojensko-policajnej akcii Oluja, ktorá začala 4. augusta v roku 1995, kedy Chorváti z tohto územia násilím vyhnali 250 tisíc Srbov zo svojich domovov. O život pritom prišlo 1869 Srbov, z ktorých 1220 boli civilisti. Na pietnom podujatí sa zúčastnil aj prezident Srbska Aleksandar Vučić a premiérka Ana Brnabičová. Minister financií Siniša Mali dnes oznámil, že v piatok 7. augusta štát začne s vyplácaním 60% minimálnej mzdy, čiže zhruba 18 tisíc dinárov na každého zamestnanca. Toto opatrenie sa vzťahuje na vyše 235 tisíc podnikateľských subjektov, čo sa týka zhruba 1 000 000 pracovníkov v súkromnom úseku. Minister vyjadril očakávanie, že toto opatrenie bude dodatočnou podporou pre srbské hospodárstvo a na tento účel zo štátneho rozpočtu bude vyčlenené 18,5 miliardy dinárov. S cieľom prispieť v boji proti následkom COVID-19 na hospodárstvo v globálnom rozsahu, Novosadské výstavisko sa rozhodlo, že bude organizovať niekoľko podujatí pod spoločným názvom Jesenné veľtrhy a tie by sa mali uskutočniť od 12. do 16. septembra. Najväčšími podujatiami budú 87. medzinárodný poľnohospodársky veľtrh, 53. veľtrh poľovníctva a rybolovu a napríklad aj veľtrh športu. Veľtrhy sa budú konať v súlade so všetkými opatreniami a odporúčaniami vlády Srbska z dôvodu zdravotnej bezpečnosti všetkých vystavovateľov aj návštevníkov. Potom, ako boli v júni udelené zmluvy, v týchto dňoch sa začalo aj s doručovaním kľúčov od bytov na Fruškogorskom sídlisku v Starej Pazove. Užívatelia týchto bytov boli vybraní na verejnom konkurze. Byty sú súčasťou projektu riešenia bytovej otázky utečencov, vysídlených a sociálne ohrozených osôb. Včera bolo užívateľom doručených prvých 59 a zajtra ďalších 110 kľúčov, a to za prítomnosti predstaviteľov lokálnej samosprávy a komisariátu pre utečencov. Zajtra sa očakáva aj účasť ministra Branislava Nedimoviča. Obec Stará Pazova do tohto projektu investovala vyše 2 miliónov eur z finančných prostriedkov od zahraničných donátorov a komisariátu pre utečencov. V turistickej organizácii obce Stará Pazova sa momentálne realizujú 4 projekty a jedným z nich je oprava domu národného hrdinu Janka Čmelíka, ktorá bude od októbra otvorená pre všetkých návštevníkov. Podľa slov Milivoja Kovačeviča z turistickej organizácie, v dome Janka Čmelíka je v slovenskom štýle zrenovovaná tzv. Predná izba, a to v štýle 30. rokov minulého storočia, a všetok nábytok, zariadenie, doplnky a dekorácie sú z tohto obdobia, aby ľudia videli, ako kedysi žili naši predkovia. Medzi najväčšími atrakciami sú určite topánky, tzv. Bačkory a medaila, ktoré patrili Jankovi Čmelíkovi. Okrem prednej izby sa upravuje aj etnoizba, a to v srbskom štýle, aby sa zdôraznilo spolunažívanie Srbov a Slovákov. Vymenené sú aj svetlá, nanovo sa vymaľovala fasáda, upravuje sa dvor a pri prácach pomáhali členky zo Staropazovského združenia žien. Na projekte okrem turistickej organizácie spolupracuje aj Múzeum z Rumy pod záštitou ministerstva kultúry.
Na dnešný deň sa v Starej Pazove v roku 1884 narodil Vladimír Hurban Vladimírov, takže si dnes pripomíname 136. výročie od jeho narodenia. Bol to významný dramatik, prozaik a evanjelický farár. Bol vnukom Jozefa Miloslava Hurbana a synovcom Svetozára Hurbana Vajanského. Študoval v Záhrebe, Viedni a Bratislave. Ako farár celý život pôsobil v Starej Pazove. Napísal množstvo článkov, drám, bol novátorom v oblasti výberu tém a kompozície, bol tiež priekopníkom žánru rozhlasovej hry a filmového scenára. Zomrel v Starej Pazove 28. septembra v roku 1950. V galérii Mira Brdka v Starej Pazove sa v auguste koná výstava širokého spektra prác rôznych výtvarníkov z Belehradu, Nového Sadu, Starej Pazovy a iných miest. Títo maliari v spomínanej galérii v minulosti už vystavovali a tentoraz ide o akúsi retrospektívnu výstavu, na ktorej návštevníci môžu obdivovať diela Srďana Miškoviča, Zorice Opavskej, Vladimíra Laziča, Ivany Kosanovičovej, Dragany Bojičovej či Aleny Klátikovej. Kvôli situácii ohľadom koronavírusu aj tu platia podobné pravidlá ako všade v zatvorenom priestore, teda vstup je možný len s ochranným rúškom. Pri vchode si treba vydezinfikovať aj obuv, aj ruky a potrebné je dodržiavať odstup 1,5 metra. Galéria Mira Brdka je otvorená od 10. do 14. hodiny a potom od 16. do 20. Streda bude polooblačná, meteorológovia predpovedajú, že nebo bude viac zatiahnuté než slnečné a dokonca počas celého dňa je možný slabý dážď. Mierny vietor bude mať premenlivý smer. Spomenieme si aj na meninových oslávencov. Dnes je v kalendári Krasoslav a Dominik, zajtra Jadviga a Hedviga. Všetko najlepšie. Spravodajský blok končí. Ďakujeme za pozornosť. Majte sa pekne.